Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel série o jazyku R. Dnes nás čakajú faktory. Čo je to faktor a prečo by sme ho mali používať? Termín alebo pojem faktor odkazuje na typ štatistických dát používaný na ukladanie kategorických premenných. Rozdiel medzi kategorickou premennou a spojitou premennou je v tom, že kategorická premenná môže nadobúdať iba obmedzený počet hodnot, môže patriť k obmedzenému počtu kategórií. Zatiaľ čo spojitá premenná zodpovedá neobmedzenému počtu hodnot. Je dôležité, aby R-ko vedelo, či pracuje so spojitou alebo kategorickou premennou, pretože tak môže pristupovať štatistickým modelom, ktoré v budúcnosti vyvinieme inak. Dobrý príklad na kategorickú premennú je pohlavie. Často to môžeme obmedziť, to platí hlavne v dnešnej dobe, často to môžeme obmedziť iba na dve kategórie, mužské pohlavie, ženské pohlavie. A v tejto lekcii máme ľahkú úlohu. Máme do premennej teória priradiť reťazec faktory pre kategorické premenné. To je všetko. Pokračujeme ďalej. Druhou časťou témy, čo je faktor a prečo by sme ho mali používať. Aby sme mohli vytvoriť faktory v R-ku, na to využijeme funkciu faktor. Prvá vec, čo musíme urobiť, je vytvoriť vektor, ktorý obsahuje pozorovania, ktoré môžeme rozdeliť na obmedzený počet kategórií. Napríklad vektor pohlavie obsahuje pohlavie 5 individuí, buď mužské alebo ženské. R-ko používa termín level faktora, aby určilo tie rôzne kategórie. V tomto prípade bude levelom mužské pohlavie, ženské pohlavie. A tá funkcia faktor zakoduje vektor ako faktor. Je 19 hodín. Takže faktor je vlastne špeciálny typ vektora. Takže tento vektor ideme zakodovať ako faktor pomocou funkcie faktor. Argumentom tejto funkcie bude ten vektor pohlavia a dáme si ten faktor vytvorený na základe toho pohlavného vektora aj zobraziť. Takže odošleme odpoveď. Tak tu máme ten faktor. Vidíme, že okrem hodnot sa tu objaví aj riadok levely, úrovne, kategórie. Ženská kategória, mužská kategória. No a ak sa chcete dozvedieť viacej o faktore, tak stačí dať otáznik a faktor. To isté platí aj pre maticu. Ja chcem len faktor. Takto. Dám Enter. A tu sa mi objaví dokumentácia o faktore, pre faktor. Môžeme si dať aj dokumentáciu pre maticu. Takže takto to funguje. Tu sa prepneme späť na skripty a pokračujeme ďalej. Tretou časťou, čo je faktor a prečo by sme ho mali používať. Takže sme si povedali, že máme
kategorické premenné a spojité premenné. A kategorické premenné sa delia na dva typy. Nominálna kategorická premenná a ordinálna kategorická premenná. Nominálna premenná je taká kategorická premenná, ktorá nemá v sebe skryté poradie. To znamená, že je nemožné povedať, že jeden prvok tej kategórie je cenejší ako druhý prvok. Napríklad, keby sme mali kategorickú premennú animálny zvierací vektor s kategóriami slon, žirafa, osol a kôň. Nie je možné povedať, že niektoré zviera je dôležitejšie ako druhé. Naopak, ak máme ordinálne premenné, tí majú prirodzené zoradenie. Napríklad, keď sme mali vektor teploty s kategóriami nízka, stredná a vysoká, tak je jasné, že stredná teplota stojí nad nízkou a vysoká nad strednou. Takže máme tu zvierací vektor, klubíme z neho faktor, dáme si ten faktor zobraziť. Potom tu máme teplotný vektor a dáme si ho tiež zobraziť. Najskôr premeníme na faktor a všimnite si, že musíme povedať R-ku, že to bude ordinálna premenná. Nie je samozrejme R-ko také inteligentné, aby už z tých samotných názvov zistila, o čo ide, tak povieme, že to bude ordinálna premenná a povieme R-ku aj, akom poradí to má zobraziť. Alebo zoradiť. Keď spustíme ten kód, zobrazíme tento riadok. Keď chcem spustiť všetko, tak musím označiť všetko. A tu vidíme pri tej ordinálnej premennej to znamienko menej. Nižší, stredný, vyšší. Na rozdiel od toho zvieracieho faktoru, kde nevidíme medzi zvieratami, medzi kategóriami zvierat žiadne to porovnávacie znamienko. Samozrejme, môžeme to poradie si určiť sami. Môžeme presunúť médium až sem. Aj keď to bude úplne nelogické, ale je to možné. Vidíme, že teraz je poradie takéto. Takže nie je to žiadny zázrak, sami určujeme to poradie. Ideme sa venovať tým levelom pre faktor. Niekedy dostanete vektor, ktorý už má tie kategórie nejako pomenované. Tu máme pre mužské a ženské pohlavie skratku MF. No a ak sa nám tieto kategórie nepáčia, ich mená, tak pomocou funkcie level môžeme tie kategórie premenovať. No ale musíme si vždycky pozrieť, v akom poradí sú tie hodnoty v tom pôvodnom faktore. Takže by sme si mali ten faktor aj zobraziť, tento faktor. Takže označím prvé tri riadky a spustím to. Takže poradie levelov je FM. Takže keď to budeme teraz meniť, ten názvy tu, tak použijeme poradie ženské, mužské. Samozrejme, keď to budeme robiť v nejakom vlastnom projekte, môžeme použiť aj slovenské názvy.
Teraz, aby sme prešli ďalej, musíme použiť anglické. Odoslať odpoveď. No a vidíme, že sa už zmenilo to FM na ženské a mužské. Táto funkcia súhrn podľa autorov tohto tutoriálu by sa mala stať vašou obľúbenou funkciou, pretože vám dá rýchly prehľad o obsahu premennej. Tak pozrieme sa na to. Máme tu opäť ten vektor s pohlaviami, z ktorého urobíme faktor. Premenujeme tie jednotlivé kategórie na celé slova. No a teraz vygenerujeme dve zhrnutia. Najskôr pre ten pôvodný vektor a potom aj pre ten faktor, ktorý z neho vytvoríme. No a dáme si to iba zobraziť. Takže keď použijeme súhrn na vektor, tak nám vypíše iba dĺžku toho vektora 5 a vlastne typy tých elementov. Keď použijeme ten súhrn na faktor, tak nám vypíše kategórie a koľko elementov patrí ku ženám a koľko elementov ku mužom. Máme tu 3M-ka, takže je to naozaj správne. Teraz ide boj pohlaví. Možno sa pýtate sami seba, čo sa stane, keď sa pokúsime porovnať prvky toho faktora. Takže nič sa nezmenilo, stále máme ten vektor pohlaví, urobíme z neho faktor, premenujeme kategórie a teraz podobne ako pri vektoroch, pretože faktor je vylepšený vektor, dá sa povedať, pristupujeme k prvému prvku faktora a k druhému prvku. Prvý prvok faktora je M-ko, môžeme si to dať aj vytlačiť a dáme si vytlačiť aj ten druhý prvok a potom ich máme porovnať. Takže máme urobiť test, či muž je viacej ako žena. Odoslať odpoveď. A máme tu chybu, ale tá chyba tento raz nie je chyba, že by sme urobili niečo zle, čo od nás nežiadali, ale je to tá chyba, pretože nás žiadali o blbosť. Nemôžeme porovnávať faktory, ktoré nie sú ordinálne. Pracovali sme s nominálnym faktorom alebo faktormi. No a to NA znamená výsledok, ktorý dostaneme, keď sa pokúsime porovnať faktory, kde to nemá význam. No a teraz ideme tie faktory porovnávať, také faktory, ktoré sú ordinálne. Takže predtým sme mali nominálny faktor, teraz ideme na ordinálny faktor. No a máme nejakú skupinu analytikov a zisťujeme rýchlosť ich práce, ich výkonnosť a máme vytvoriť vektor rýchlosti s 5 vstupmi. Takže použijeme tú funkciu C a prvým vstupom pre analytika 1 je jeho rýchlosť stredná. Pre druhého analytika ten je pomalý. Aj tretí analytik je pomalý.
to musím zmeniť na čiarku. Štvrtý analytik a jeho výkonnosť je na strednej úrovni. No a nakoniec tu ešte máme analytika číslo 5, ten je rýchly. Nemáme to zmeniť na faktor, takže je to všetko. Môžem si dať ten vektor zobraziť. Máme obyčajný vektor. Pokračujeme ďalej. No a teraz ten vektor rýchlosti premeníme na faktor pomocou tej funkcie faktor. A má to byť neobyčajný faktor, nominálny, ale ordinálny. A vtedy musíme pridať argument usporiadaný, nastavený na pravdu. A musíme pridať aj levely, ktorými určujeme poradie. Od najmenšieho po najväčší. Takže máme z toho urobiť faktor. Takže z čoho? Z toho vektora rýchlosti musíme nastaviť usporiadanie na pravdu. Logická hodnota pravda, všetko musí byť veľkými. A potom musíme pridať ešte aj tie úrovne, levely. A levely budú udané pomocou vektora. Nesmieme zabudnúť na tú zátvorku. Táto zátvorka zodpovedá tejto zátvorke. Takže to C-čko. No a máme to usporiadať v poradí od najpomalšieho po najrýchlejšieho. Takže začneme pomaly. Pokračujeme strednou rýchlosťou a skončíme rýchlým analytikom. Vytlačíme si faktor rýchlostného vektora a aj zhrnutie. Odoslať odpoveď. Alebo nedám ešte odoslať odpoveď, si to všetko označím. Spustím kód. A vidíme toto znamienko a keď si dáme zhrnutie, tak máme vytlačený počet tých jednotlivých elementov toho faktora. Keby sme tu dali false, a opäť to spustili, tak to znamienko menší zmizlo. Vrátim to späť. Tento raz to aj odošlem. Všetko v poriadku.